Vitajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a toto je štúdia v krvavo-červenom, 6. kapitola. V predchádzajúcej časti sa Sherlock Holmes pokúsil pomocou inzerátu nalákať vraha do svojho bytu. No namiesto podozrivého sa objavila záhadná starenka. A bola to vlastne starenka? Keď Holmes zistil, že šlo o premyslený úskok, neváhal a pustil sa do prenasledovania. Kapitola sa končí jeho neúspechom a Holmesovou istotou, že prsteň ešte zohrá dôležitú úlohu. 6. kapitola. Tobias Gregson predvádza, čo dokáže. Na druhý deň boli noviny plné tzv. Brixtonskej záhady. Každý denník priniesol rozsiahle správy o prípade, niektoré dokonca úvodníky. Objavili sa aj informácie, ktoré som dosiaľ nepoznal. V mojom výstrižkovom zošite mám dodnes množstvo útržkov a výňatkov týkajúcich sa tohto prípadu. Tu je stručný výber niektorých z nich. Denník The Daily Telegraph poznamenal, že v dejinách zločinu sa len zriedka objavil prípad s takými zvláštnymi črtami. Nemecky znejúce meno obete, chýbajúci motív a desivý nápis na stene podľa neho naznačujú, že za činom mohli stáť politickí utečenci či revolucionári. V článku padli odkazy na temné stredoveké súdy, legendárny jed zvaný Aqua Tofana, talianskych sprisahancov známych ako karbonári, šlachtičnú Brinvilliersovú obvinenú z vraždy príbuzných, Darwinovú teóriu evolúcie, princípy Malthusa o preľudnení a dokonca aj krvavé vraždy z Radcliffe Highway. A napokon sa autor obrátil na vládu s výzvou, aby prísnejšie sledovala cudzincov v krajine. Denník The Standard komentoval, že takéto bezprávne zločiny sa zvyčajne odohrávajú pod liberálnou vládou. Ich príčinou je podľa redakcie rozvrat myslenia ľudových más, čo vedie k oslabeniu autority. Obeťou bol americký gentleman, ktorý už niekoľko týždňov žil v Londýne. Býval v penzióne Madame Charpentierovej na Torquay Terrace v Camberwelli. Cestoval so svojím osobným tajomníkom, pánom Josephom Stangersonom. Obaja sa v útorok 4. tohto mesiaca rozlúčili so svojou domácou a odišli na stanicu Euston, vraj, aby stihli vlak do Liverpoolu. Na nástupišti ich ešte videli spolu. Ďalšie informácie o ich pohybe však nie sú známe, až pokým nebolo telo pána Drebera objavené v opustenom dome na Brixtonskej ceste, mnoho míľ od stanice Euston. Ako sa tam dostal a čo spôsobilo jeho smrť, zostáva záhadou. Po Stangersonovi niet stopy. Verejnosť však s úľavou prijala správu, že na prípade pracujú páni Lestrade a Gregson zo Scotland Yardu a mnohí veria, že títo známi vyšetrovatelia čoskoro tento prípad objasnia. Denník The Daily News poznamenal, že niet pochýb, že ide o politický zločin, despotizmus a nenávisť voči liberalizmu, ktoré ovládajú kontinentálne vlády, prinútili množstvo ľudí hľadať útočisko na britských ostrovoch a keby ich životné skúsenosti tak nepoškodili, mohli sa z nich stať výborní občania. V týchto kruhoch platí prísny kódex cti a jeho porušenie sa trestá smrťou. Malo by sa vynaložiť maximálne úsilie na vypátranie tajomníka Stangersona a zistenie podrobností o živote zosnulého. Veľkým pokrokom bolo zistenie adresy, na ktorej býval. Zásluha, ktorá podľa článku patrí výhradne dôvtipu a energii pána Gregsona zo Scotland Yardu. Sherlock Holmes a ja sme si tieto správy prečítali spoločne pri raňajkách a zdalo sa, že môjho priateľa mimoriadne pobavili. Hovoril som vám, že nech sa stane čokoľvek, Lestrade a Gregson si vždy pripíšu zásluhy, poznamenal Holmes. Záleží na tom, ako to celé dopadne, namietol som. Ale kdeže, na tom vôbec nezáleží. Ak toho muža chytia, bude to zásluhou ich úsilia. A ak im unikne, bude to napriek ich úsiliu. Skrátka, nech to dopadne akokoľvek oni vyhrajú. Ako sa hovorí, un sot trouve toujours un plus sot qu'il admire. Hlupák si vždy nájde ešte väčšieho hlupáka, ktorý ho obdivuje. Čo to pre Boha je? Zvolal som, lebo v tej chvíli sa v hale a na schodoch ozvalo dupotanie krokov, sprevádzané počuteľnými prejavmi znechutenia zo strany našej domácej. To bude pobočka detektívnej polície na Baker Street, povedal môj spoločník vážnym hlasom.
A práve keď to dopovedal, do miestnosti sa nahrnulo asi 50 najšpinavších a najotrhanejších uličníkov, akých som kedy videl. Pozor! Zabelil Holmes ostro a 6 špinavých darebákov sa okamžite postavilo do radu ako malé sochy. Odteraz bude chodiť podávať hlásenie len Wiggins. Ostatní čakajú vonku. Pokračoval. Našli ste to, Wiggins? Nie, pane, zatiaľ nie, odpovedal jeden z chlapcov. Ani som to príliš neočakával, ale musíte hľadať ďalej, kým to nenájdete. Tu je vaša mzda. Každému z nich podal po 1 šilingu. A teraz bežte a na budúce mi prineste lepšiu správu. Mávol rukou a oni sa rozutekali dole ako potkany a v zápätí sme na ulici počuli ich prenikavé hlasy. Z jedného takého výrastka je viac úžitku než z tucta policajtov, poznamenal Holmes. Len čo ľudia zazrú niekoho s oficiálnym výzorom, hneď stíchnu. Za to tieto deti sa pohybujú všade a všetko počujú. Majú bystré hlavy. Stačí ich len viesť. Zamestnávate ich v prípade vraždy na Brixtonskej ceste? Opýtal som sa. Áno, je tu jeden detail, ktorý chcem overiť. Je to len otázka času. Aha, vyzerá to, že práve sa dozvieme niečo zaujímavé. Gregson kráča po ulici a tvár mu žiari spokojnosťou. Určite ide k nám. Áno, zastavuje sa, už je tu. Zaznel ostrý zvonček a o pár sekúnd sa po schodoch vyrútil plavovlasý detektív. Bral ich po troch a vtrhol do našej obývačky. Môj drahý priateľ, zvolal Gregson a horlivo potriasol Holmesovi rukou, na čo ten nijako nereagoval. Gratulujte mi, rozluštil som to celé, je to jasné ako facka. Holmesovi sa na tvári myhol tieň znepokojenia. Chcete tým povedať, že ste na správnej stope? Opýtal sa. Na správnej stope? Môj pane, toho muža už máme pod zámkom. A volá sa? Arthur Charpentier, podporučík jej veličenstva v kráľovskom námorníctve, vyhlásil Gregson pyšne. Natešene si šúchal ruky a napínal hruď. Sherlock Holmes si s úľavou vydýchol a na perách sa mu myhol tichý úsmev. Posaďte sa a skúste jednu z týchto cigár, povedal Holmes. Sme veľmi zvedaví, ako sa vám to podarilo. Dáte si whisky so sodou? Neodmietnem, odpovedal detektív. Tá obrovská námaha za posledné dni ma úplne vyčerpala. Nie až tak fyzicky, chápete, skôr ten tlak na mysel. Vy to iste pochopíte, pán Sherlock Holmes, veď obaja pracujeme hlavou. To mi lichotíte, odvetil Holmes vážne. Povedzte nám radšej, ako ste dospeli k takému potešujúcemu výsledku. Detektív sa usadil v kresle a spokojne si potiahol z cigary. Zrazu sa plesol po stehne a rozosmial. Najzábavnejšie na tom je, zvolal, že ten hlupák Lestrade, čo si o sebe myslí, aký je bystrý, sa chytil úplne nesprávnej stopy. Ide potom osobnom tajomníkovi Stangersonovi, ktorý s tým zločinom nemá vôbec nič spoločné. Nepochybujem, že ho už aj chytil. Tá predstava Gregsona natoľko pobavila, že sa rozosmial, až sa skoro zadusil. Ako ste sa k tej stope vlastne dostali? Poviem vám to celé. Samozrejme, doktor Watson, zostane to len medzi nami. Prvou prekážkou bolo zistiť niečo o minulosti toho Američana. Niekto by možno čakal na odpoveď na inzerát alebo na to, že sa niekto sám ozve s informáciami, ale takto to Bias Gregson nepracuje. Spomínate si na ten klobúk vedľa mŕtvého? Áno, prikývol Holmes. Od firmy John Underwood and Sons, Camberwell Road 129. Gregson náhle spľasol ako balón. Netušil som, že ste si to všimli, povedal Gregson. Boli ste tam? Nie. Zvolal Gregson s uľahčením v hlase. Nikdy by ste nemali zanedbať žiadnu stopu. Nech sa zdá akokoľvek nepodstatná. Pre veľký nie je nič malé, poznamenal Holmes vážne. Tak teda, zašiel som za Underwoodom a opýtal sa ho, či predal klobúk takej veľkosti a vzhľadu. Pozrel do kníh a hneď to mal. Ten klobúk posielal pánovi Dreberovi, ktorý býval v penzióne
pani Charpentierovej na Torquay Terrace. Tak som získal jeho adresu. Dobrá práca, zamrmlal Sherlock Holmes. Potom som navštívil madame Charpentierovú, pokračoval detektív. Bola veľmi bledá a očividne rozrušená. V miestnosti bola aj jej dcéra, mimoriadne pôvabné dievča. Oči mala začervenané a pery sa jej triasli, keď som s ňou hovoril. To neuniklo mojej pozornosti. V tej chvíli som začal niečo tušiť. Poznáte ten pocit, pán Sherlock Holmes, keď zacítite stopu, také zvláštne vzrušenie. Spýtal som sa jej, počuli ste o záhadnej smrti vášho bývalého podnájomníka, pána Enocha J. Drebera z Clevelandu? Matka prikývla. Vyzerala, že nie je schopná vysloviť jediné slovo. Dcéra sa rozplakala. V tej chvíli som bol ešte viac presvedčený, že tie ženy vedia o celej veci viac, než priznávajú. O koľkej pán Dreber odišiel z vášho domu na stanicu? Spýtal som sa ich. O 8:00, odpovedala a viditeľne prehltala slzy, aby potlačila rozrušenie. Jeho osobný tajomník, pán Stangerson, povedal, že idú 2 vlaky. Jeden o 9:15 a druhý o 11:00. Chcel stihnúť ten prvý. A to bolo naposledy, čo ste ho videli? Keď som položil túto otázku, tvár madame Charpentierovej sa náhle zmenila. Zosivela a stuhla. Trvalo niekoľko sekúnd, kým sa jej podarilo vydať zo seba jediné slovo. Áno. A aj to len zachrípnutým, neprirodzeným hlasom. Nastalo krátke ticho, ktoré prerušila dcéra jasným, pevným hlasom. Z klamstva nikdy nevzíde nič dobré, mama, povedala. Buďme k tomuto pánovi úprimné, toho pána Drebera sme ešte videli. Pre Boha, čo si to urobila? Zvolala madame Charpentierová, vyhodila ruky do vzduchu a zosunula sa späť do kresla. Práve si zabila vlastného brata. Arthur by chcel, aby sme povedali pravdu, odpovedalo dievča rozhodne. Najlepšie bude, ak mi teraz poviete všetko, povedal som. Polopravdy sú ešte horšie než klamstvá a okrem toho netušíte, čo všetko už vieme. Na tvoju zodpovednosť, Alice. Zvolala matka a potom sa obrátila ku mne. Poviem vám všetko, pane. Nemyslíte si, že som rozrušená preto, lebo by som sa bála, že môj syn má s týmto hrozným činom niečo spoločné. Je úplne nevinný. Desí ma len pomyslenie, že by vo vašich očiach alebo v očiach iných mohol vyzerať, ako by s tým mal niečo spoločné. Ale to predsa nedáva zmysel. Má dobrý charakter, váženú prácu, slušné zázemie. To všetko hovorí v jeho prospech. Najlepšie urobíte, ak poviete všetko na rovinu, povedal som. Verte mi, ak je váš syn nevinný, nijako mu to neuškodí. Možno by si nás mala nechať o samote, Alice, povedala a jej dcéra odišla. Tak, pane, pokračovala. Pôvodne som vám to všetko nemienila prezradiť, ale keď to moja úbohá dcéra už načala, nemám na výber. A keď už som sa raz rozhodla prehovoriť, poviem vám všetko, bez zatajovania. To je určite najrozumnejšie, prikývol som. Pán Dreber býval u nás takmer 3 týždne. On a jeho tajomník, pán Stangerson, cestovali predtým po kontinentálnej Európe. Na ich kufroch som si všimla nálepky s nápisom Copenhagen, takže ich poslednou zastávkou bola zrejme Kodaň. Stangerson bol tichý, rezervovaný muž, no jeho zamestnávateľ, musím s poľutovaním povedať, bol jeho pravým opakom. Mal hrubé spôsoby a správal sa ako surovec. Už prvú noc po príchode sa opil tak, že nevedel o sebe a pravdu povediac, po 12:00 na obed ho bolo len málo kedy vidieť triezveho. K slúžkam sa správal nehanebne a bezočivo. Najhoršie však bolo, že sa veľmi rýchlo začal podobne správať aj k mojej dcére Alice. Viackrát s ňou hovoril spôsobom, ktorému našťastie bola až príliš nevinná na to, aby mu rozumela. Raz ju dokonca chytil do náručia a poboskal. Taká nehoráznosť, že sa na ňo oborila jeho vlastný tajomník. Ale prečo ste si to všetko nechali páčiť? Spýtal som sa. Veď predsa môžete nájomníkov vyhodiť, keď sa vám zachce. Madame Charpentierová pri mojej otázke zčervenela. Kiež by som mu bola dala výpoveď hneď v ten deň, keď k nám prišiel, povedala. Ale bolo to ťažké rozhodnutie. Obaja platili libru na deň. 14 libier týždenne. A teraz je slabá sezóna.
Som vdova a môj syn v námorníctve ma stojí veľa peňazí. Ťažko sa mi vzdávalo takej sumy. Verila som, že to zvládneme, ale toto už bolo priveľa a tak som mu nakoniec výpoveď dala. Preto odišiel. A potom? Keď som ho videla odchádzať drožkou, uľavilo sa mi. Môj syn mal v tom čase dovolenku, no nič som mu nepovedala, má prudkú povahu a svoju sestru nesmierne ľúbi. Keď som za nimi zatvorila dvere, ako by zo mňa spadol obrovský kameň. Žiaľ, neubehla ani hodina a zazvonil zvonček. Dozvedela som sa, že sa pán Dreber vrátil. Bol rozrušený a očividne opitý. Vtrhol do izby, kde som práve sedela s dcérou a zmetene niečo mrmlal o tom, že zmeškal vlak. Potom sa obrátil k Alice a priamo predo mnou jej navrhol, aby s ním ušla. Si plnoletá, povedal, a zákon ti v tom nemôže brániť. Mám dosť peňazí, viac než dosť. Kašli na tú starú pod so mnou. Budeš si žiť ako princezná. Chudinka Alice sa od neho vydesene odtiahla, no on ju schytil za zápestie a snažil sa ju odvliecť ku dverám. Vykríkla som a v tej chvíli do miestnosti vtrhol môj syn Arthur. Čo sa potom stalo, neviem. Počula som len nadávky a tlmené zvuky zápasu. Bola som taká vystrašená, že som sa neodvážila ani pozrieť, čo sa deje. Keď som konečne zdvihla hlavu, videla som syna stáť vo dverách s palicou v ruke a smiať sa. Nemyslím, že nám ten fešák ešte bude robiť problémy, povedal. Pôjdem za ním a uvidím, čo má za ľubom. Nasadil si klobúk a odišiel. Na druhý deň ráno sme sa dopočuli o záhadnej smrti pána Drebera. Táto výpoveď vychádzala z úst madame Charpentierovej so zjavnou námahou a s častými prestávkami. Občas hovorila tak ticho, že som sotva zachytil jej slová. Napriek tomu som si všetko zapisovala, aby nedošlo k omylu. Je to dosť napínavé, zývol si Holmes. A čo bolo ďalej? Keď pani Charpentierová na chvíľku zmlkla, pokračoval detektív, bolo mi jasné, že celý prípad stojí a padá na jednej jedinej veci. Zadíval som sa na ňu spôsobom, ktorý mi už jen zvyčajne zaberá, a spýtal som sa jej, o koľkej sa jej syn vrátil domov. Neviem, odpovedala. Neviete? Nie, má kľúč, otvoril si sám. A to ste už boli v posteli? Áno. O koľkej ste šli spať? Okolo 11:00. Takže bol preč. Najmenej 2 hodiny? Áno. Možno 4 alebo 5? Áno. Viete, čo robil v tom čase? Neviem. Odvetila a celá zbledla. V tej chvíli už nebolo čo riešiť. Zistil som, kde sa podporučík Charpentier nachádza, zobral so sebou 2 mužov a zatkol ho. Keď som mu položil ruku na plece a vyzval ho, aby išiel s nami, pokojne a bez scén, reagoval úplne bez okolkov. Asi ma idete zatknúť kvôli smrti toho Lotra Drebera, povedal. My sme pritom o ničom takom ani slovo neprehovorili, takže to, že to sám spomenul, pôsobilo na najvýš podozrivo. Veru, že áno, prikývol Holmes. Stále mal pri sebe ťažkú palicu, ktorú mal podľa matky pri sebe, keď išiel za Dreberom. Bola to pevná dubová palica. A aká je teda vaša teória? Spýtal sa Holmes. Myslím si, že Drebera sledoval až na Brixtonskú cestu. Tam medzi nimi pravdepodobne došlo k ďalšej hádke, počas ktorej Dreber dostal úder palicou, možno priamo do žalúdka. Ten úder ho zabil, hoci na tele nezanechal žiadnu viditeľnú stopu. Bola daždivá noc, ulice boli prázdne a tak Charpentier odvliekol telo do opusteného domu. Pokiaľ ide o sviečku, krv, nápis na stene a prsteň, to všetko mohli byť len triky, ktorými chcel zmiasť políciu a odviesť nás na falošnú stopu. Výborne, povedal Holmes povzbudivo. Naozaj, Gregson, začínate robiť pokroky, ešte z vás niečo bude. Musím povedať, že som to zvládol celkom elegantne, odvetil detektív pyšne. Ten mladík vypovedal, že Drebera chvíľu sledoval, no ten si ho všimol a naskočil do drožky, aby mu ušiel. Cestou domov vraj stretol starého kolegu z lode a išli sa spolu prejsť.
Keď sme sa ho spýtali, kde ten kamarát býva, nevedel dať uspokojivú odpoveď. Myslím, že celý prípad do seba výnimočne dobre zapadá. Najviac ma však pobavilo pomyslenie na Lestráda, ktorý sa vydal po úplne falošnej stope. Obávam sa, že z toho nebude mať nič. No ale pozrime sa, veď tu ho máme. Bol to naozaj Lestrade, ktorý počas nášho rozhovoru vyšiel po schodoch a práve vstúpil do miestnosti. Chýbalo mu však zvyčajné sebavedomie a žoviálnosť, tak v správaní ako aj v obliekaní. Tváril sa znepokojene a ustarostene. Jeho odev bol neupravený a pôsobil zanedbane. Očividne prišiel s úmyslom poradiť sa so Sherlockom Holmesom, no keď zbadal svojho kolegu, znervóznel a zjavne ho to vyviedlo z miery. Zostal stáť uprostred miestnosti, nervózne sa pohrával s klobúkom a nevedel, čo má robiť. Je to naozaj mimoriadne zvláštny prípad, povedal napokon. Záhada, nad ktorou zostáva rozum stáť. Aha, takže aj vy to tak vidíte, pán Lestrade, zvolal Gregson víťazoslávne. Myslel som si, že k tomuto záveru dospejete. Podarilo sa vám nájsť tajomníka, pána Josepha Stangersona? Tajomník, pán Joseph Stangerson, povedal Lestrade vážne, bol dnes ráno okolo 6:00 zavraždený v hoteli Halliday's Private Hotel. V nasledujúcej kapitole sa presunieme späť v čase. Dozvieme sa viac o mužovi, ktorý zanechal na mieste činu mŕtve telo, krvavý nápis a jednu veľkú stopu. Kto je skutočný vrah a aký motív sa skrýva za týmto tajomným zločinom? Počujeme sa pri 7. kapitole Štúdie v krvavo-červenom v podcaste Knižné poklady každý piatok o 6:00 večer. Aby ste nezmeškali novú epizódu, kliknite teraz na odber. A dovtedy sa majte veselo, zasnene, magicky, alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.